Veľa ľudí vrátane mňa teda si myslí, že nápad, aby dôchodcovské správcovské spoločnosti investovali do diaľnic, teda inak povedané do štátnych dlhopisov, že to nie je taký zlý nápad. Aký je to nápad teda? Je to zlý nápad. Sám som v druhom pilieri a takéto nápady ma prekvapujú a zaražajú. Je to zlý nápad z troch príčin. Tou prvou príčinou je, že nerozumiem, prečo by som ja mojimi dôchodkovými úsporami mal uľahčovať konsolidáciu slovenským politikom. Slovenskí politici mali dať do poriadku verejné financie bez toho, že by som pri tom mal riskovať svoje dôchodkové úspory. Zároveň ja ako budúci dôchodca nechcem riskovať moje úspory na to, aby som podporoval chronicky predražené slovenské diaľnice. Druhým dôvodom je diverzifikácia. Už v súčasnosti som exponovaný voči riziku slovenskej ekonomiky a slovenskej platobnej neschopnosti viac, než mi je milé. Samozrejme, som ošetrovaný v slovenskom zdravotníctve, využívam služby slovenskej polície, moje deti budú využívať služby slovenského školstva, čo všetko sú oblasti, ktoré sú rizikové ohľadom toho, že či teda Slovensko bude schopné v budúcnosti splácať alebo podporovať z verejných financií tieto oblasti. Zároveň samozrejme som na slovenskom trhu práce, čiže mám aj riziko slovenskej ekonomiky. Ak ešte navyše moje dôchodkové úspory investujem do slovenských dlhopisov, tak budem plne vystavený riziku toho, že Slovensku sa nebude v budúcnosti dariť alebo že Slovensko nebude schopné splácať svoje záväzky v budúcnosti. A tým tretím, posledným dôvodom je, že ak nakúpime z druhého piliera slovenské dlhopisy, tak z toho druhého piliera de facto opäť spravíme ten prvý priebežný a ja sa pýtam, na čo sme celú tú reformu robili. Ak budem totiž ja v mojich dôchodkových úsporách mať slovenské dlhopisy, tak mám rovnakú pohľadávku voči slovenskému štátu ako ľudia v prvom pilieri a tie výnosy na môj dôchodok sú platené z daní a odvodov súčasne pracujúcich ľudí. Čo ma zaráža je odhodlanie predstaviteľov DZS-iek podporiť nákupy slovenských dlhopisov z týchto úspor. Ak sa tak naozaj stane, ak budú dôchodkové úspory investované do slovenských dlhopisov, ja sa pýtam, na čo vôbec máme DZS-ky a či by ministerstvo financií Slovenskej republiky nezvládlo predaj svojich dlhopisov priamo dôchodcom. Čiže ak k tomu naozaj dôjde, tak ten druhý pilier sa transformuje opäť na prvý pilier, pričom bude zbytočne drahý, keďže z toho ešte budeme platiť DZS-ky. Hovorí sa aj o tom, respektíve Robert Fico hovorí o tom, že znížia teda tie percentá, ktoré prispievame do svojho teda druhého dôchodkového piliera. Ako to vnímate vy? Podľa môjho názoru by sa to nemalo udiať. Tá reforma bola potrebná. Cestou tej reformy malo dôjsť k tomu, že sa znížia budúce záväzky toho dôchodkového systému. Ten dôchodkový systém vzhľadom na to, že slovenská populácia starne, nie je dlhodobo udržateľný a preto sa malá časť ľudí presunú do toho druhého piliera, kde si sami budú sporiť na vlastný dôchodok. A ak budeme znižovať tie príspevky, tak budeme de facto časť tých sporiteľov vrácať do toho prvého priebežného piliera, ktorý je bohužiaľ neudržateľný z dlhodobého hľadiska. Čiže nemyslím si, že je to dobrý nápad. Podľa mňa by sme sa skôr mali zamerať na tú reformu prvého piliera, v ktorom niektoré tie dôchodky sú nastavené neudržateľne a mali by sme sa hýbať cestou k tomu, že z prvého piliera ľudia budú očakávať len to minimum, ten základ. Ak chcú vyšší dôchodok, mali by sa o to postarať buď cestou druhého alebo tretieho piliera sami.